O 5:30 ráno, keď sa väčšina ľudí ešte prehadzuje v posteli, Eva už čapí za smetiakmi. Vlasy má stiahnuté do prísneho drdola, v nose ju štípe pach zhnitých banánov. Na muške má krdeľ holubov. Namierí mobil na holubí gang, ktorému kryjú chrbát dvaja vrabčí výtržníci. Stlačí červené tlačidlo, ktorým spustí nahrávanie a šeptom komentuje dianie. Holuby skáču jeden cez druhého, plieskajú krídlami a kôrka chleba im poskakuje medzi zobákmi. Vrabce ich prekrikujú. Zazumuje na drobné vtáky, ktoré sa usadili na nedalekom strome. Eva skatalogizovala fotky a video s časovou pečiatkou priložila k e-mailu pre ľudí z úradu. Predmet, dôkazový materiál k sťažnosti, hlučné prejavy vtáctva. Učesala sa, pretrela pery červeným rúžom v otieni zásahová jednotka a vyrazila na úrad, ktorý otvára o 8:00. Chce byť prvá skôr, než sa vytvorí had z dôchodcov. Ivan si s pípnutím vstupnej karty zívol a odhryzol zo škoricového toustu. Usadil sa k počítaču, chrúmajúc otvoril e-mailovú schránku a v tom mu kúsok toustu v panike zabehol. Eva. Zhlboka sa nadýchol. Zase e-mail. Sťažnosť na vrabce porušujúce nočný kľud o 5:30. Cyril si s nohami vyloženými na stole vyhadzoval pingpongovú loptičku. Ako vždy. V tom momente vbehla do kancelárie Eva. Pán Ivanko, dobrý deň, spustila a mávala vyplneným formulárom. Pod pazuchou zvierala fascikel plný dôkazov, fotky, nahrávky, možno aj výpovede svedkov. Ivan si odpil z medovkového čaju, ktorý si naordinoval na nervy. Dobrý. Nestihol ani dokončiť vetu a Eva už spustila. Pán Ivanko, ak tento problém nevyriešite vy, tak sa o to postará naša susedská hliadka s gumipuškami. Rozhorčene mu vtisla do rúk formálnu sťažnosť s prílohami. Ivan pozrel na formulár. Sťažnosť číslo 423 hlučné vtáky budia obyvateľov. Oči mu padli na fotku číslo 14 s popisom Síkorka 5:22 ráno, bezprostredne pred začiatkom spevu. Naše hlavné oddelenie sa tomu bude okamžite venovať. Ivan ju posunkom ruky vyprevádzal von z dverí. Cyril bez toho, aby otrhol oči od etikety na balenej vode, sa znudene spýtal, máme ešte kávu. Ivan si pretrel spotené čelo. Každý vták raz stíchne, povedal Cyril vážne. Treba len počkať. Prosím ťa, my sme oddelenie na riešenie sťažností, poďme aspoň na rýchlu obhliadku. Cyril sa neochotne zdvihol zo stoličky a s povzdychom odložil fľašu s vodou. Fajn, aspoň si cestou spravím nákup. Na Zelenej ulici to žilo. Vrabce skákali medzi sáčkami, holuby sliedili pri zastávke. Študenti im hádzali rožky a detko na lavičke lákal vranu na orechy. Keby im nehádzali pečivo, tak tu nemáme tento ornitologický Armagedon, zamrmlal Cyril a skryl si tvár do dlaní. Ivan po návrate na úrad zamieril rovno do zasadačky. Cyril si vzal kávu z kuchynky a šuchtal sa za ním. Ivan bol už nachystaný s červenou fixkou v ruke pred flipchartom, na ktorom už svietil nápis Operácia Síkorka, fáza 1. Cyril si otrávene sadol a zývol. Zalaminované tabule, zákaz kremenia a hádzania bordelu mimo koša. Bodka. Dal by som si croissant, prehodil Cyril bez štipky nadšenia. Ivan sa naňho ani nepozrel a písal ďalej. Prelet sokolov ako preventívna hliadka. Cyril mlčal a tak Ivan pokračoval, poďme ďalej. Relokácia vtákov do opustenej časti mesta. Začneme s tými svetlohnedými. Tí majú decibely ako cirkulárka. Posledný návrh. Všeobecne záväzné nariadenie o zákaze ranného spevu. Formulár P12, 3 kópie, podpisy. Právne na nič, ale mediálna bomba. Spravíme tlačovku a ukážeme grafy. Sme jediný úrad na svete, kde brainstorming vyzerá ako diagnóza, precedil Ivan medzi zubami. Zrazu sa dvere do zasadačky otvorili a klopkajúc vysokými opätkami vošla šéfka úradu Zúza a sadla si za vrch stola. Pred seba si položila poznámkový blok a kalkulačku. Ivan stojí pri flipcharte, no pri pohľade na Zuzu a jej kalkulačku zneistel.
Cyril sedí ležérne so založenými rukami, kamennou tvárou a čaká, kedy to celé vybuchne. Môžem sa pripojiť, chlapci? V akom stave je najnovšia sťažnosť ľudí na Zelenej ulici? Mala som telefonát. Znepokojivý. Odkašľal si Ivan. Takže, aby som to zhrnul. Vykonali sme obhliadku a máme niekoľko možností, ako riešiť hluk spôsobený vtákmi na Zelenej. Niektoré sú praktické, iné inovatívne. Inovatívne, skonštatovala Zuzá sucho, je zvyčajne drahé. Ivan jej poznámku ignoroval. Ku tejto veci musíme pristupovať citlivo. Pamätáte sa na čínsku katastrofu s vrabcami? Vyhubili ich a polia im zožrali kobylky. Chceme to zopakovať. Takže návrh číslo 1 vieme zrealizovať okamžite, zapojil sa Cyril. Tabule sú lacné, rýchle, bez potreby fyzicky zasahovať do prírody. Aj štuple do uší potešia ľudí, ak ich dostanú zadarmo. Zuzá ťukala prstami do kalkulačky. Zhruba 2 eurá za balenie štupľov krát 500 ľudí. To je viac než ročný rozpočet na kávu pre naše oddelenie. A čo ostatné návrhy? Odchyt? Relokácia, opatrne nadhodil Ivan. Rozmiestnite tabule, prehodí Zuzá a vstáva zo stoličky. Informujte ma o výsledku, dokončí vetu medzi dverami. Myslíš, že by sme sokoliarov presvedčili, aby prišli zadarmo? Jasné, je to pre nich príležitosť overiť ich sokoliarske schopnosti, uškrnul sa Cyril. Na lavičke pri fontáne sedí Eva v športovej bunde, v rukách drží mapu vtáčích tráz a hrubý fascikel. Ivan nesie tašku s informačnými tabuľami s grafikou veselých vtáčikov, Cyril drží kávu a tvári sa, že už mu je všetko jedno. Keď ich Eva zbadá, vyskočí na nohy, páni z úradu. Už som si myslela, že neprídete. Máme veľa čo riešiť. Z fascikla vytiahne nejaký papier. Tu je petícia, 137 podpisov. A toto sú fotky síkorky priamo na okne mojej spálne. A tu je zvuková nahrávka. Počúvajte. Spúšťa z mobilu nahrávku vtáčieho spevu, ktorý je naozaj úplne bežný. Znel jemne a pokojne, no v porovnaní s pískaním brzdiaceho autobusu v pozadí pôsobil až komicky neškodne. A všimnite si časovú pečiatku súboru. 5 hodín 15 minút. Cyril sucho prehodí hrozné. Eva ignoruje jeho poznámku a zaujíma sa, čo bude ďalej. Aké máte riešenie? Zavediete zónu bez vtákov. Relokáciu druhu. Zvolili sme najefektívnejšiu a najrýchlejšiu možnosť. Nainštalujeme informačné a varovné tabule a dokonca prídu aj sokoliari. Zadarmo. Ivan sa snaží udržať vážnosť celej situácie. Len sokoliari, opýta sa šokovaná Eva. Hluk je pod limitom. Je toto najlepšie, čo môžeme spraviť v rámci zákona. A rozpočtu. Ivan sa ju snaží mierne uchlácholiť. Eva vyvalila oči. Viete čo? Ja si zvolám vlastnú ornitologickú komisiu. A médiá. A vytvorím občiansku hliadku. Každý vták bude monitorovaný. Super. Dajte im uniformy. A píšťalky. Cyril sa pobavene napije kávy. Pani Eva, máme rozpočet. Ivan pozrel na Cyrila. A ten je nemenný. Aha, takže sponzorovať detský zbor môžete, ale zlepšiť život na Zelenej nie. Evina tvár bola červená ako jej rúž. Ivan zvýšil hlas a varovne gestikuloval rukami. To som nepovedal. Eva sa nebaví a prechádza do ofenzívy. Treba konať. Susedské hliadky budú vyzbrojené gumipuškami. Každý vták, čo si dovolí čvirikať pred 6, dostane varovný zásah. Strieľať po vtákoch nesmiete, varuje ju Ivan. Nie strieľať. Výchovne pôsobiť. Gumeným projektilom. Budeme mať pravidlá, rozvrhy, výcvik. Pošlem vám excelovskú tabuľku. Ivan s Cyrilom sa na seba pozreli. Perfektné. Ak si viete sami zostreliť vtáka pred oknom, tak neviem, na čo ste podávali sťažnosť.
Chcete od nás riešenie alebo zbrojný preukaz, ironicky poznamená Cyril. Oboje. Diverzifikovaná stratégia, zahlási Eva bez irónie. Ivan sa pokúša zachrániť situáciu. Pani Eva, nechajte to na nás. Zajtra prídu sokoliari. Výborne. Sokoliarov zahrnieme do pilotného projektu, prikývla Eva a spokojne si založila fascikel pod pazuchu. Oči jej žiarili, ako by práve zakladala domobranu. O niekoľko dní neskôr Ivan sedí za stolom a prstami klopká po formulároch. Cyril si číta titulku v novinách Občania proti operencom, vojna pokračuje. Toto je presne to, prečo vtáky migrujú. Lebo ľudia sú idioti, zammlal Cyril. Hlavne, že sa už nesťažujú, prehodí Ivan a zakúľa očami. V tom sa obaja otočia smerom k chodbe, odkiaľ je počuť známe klopkanie opätkov na dlažbe. Eva. V očiach má odhodlaný výraz a v ruke sa jej opäť chveje list papiera. Cyril zahodí noviny a vzdychne, a je po zábave. Eva sa na nich zamračí, papier s tresknutím hodí na stôl a bez slova sa valí preč. Ivan si prezerá papier, Cyril skúša postaviť pero na špičku. Pozri sa na to. Petícia. Alebo skôr manifest. Ivan so sileným úsmevom číta, sokoly problém zhoršili. Holuby obsadili detské ihrisko, síkorky zahniezdili v parku. A stavím sa, že komunitné jazierko obsadili kačky kvákajúce celú noc. Ivan sa zamyslí, vieš, niekedy si hovorím, možno by sme mali riešiť dôležitejšie veci. Cyril si prekríži nohy a pokrčí ramenami. Ako čo? Neviem, ale určite nie vtáky. V tom momente na parapete pristane holub, rozliadne sa okolo a kútajúc si čechrá perie. Holub sa zadíva na Cyrila, ktorý mu pohľad opetuje. Cyril si odkašle a pozrie sa na Ivana. Ten si vzdychne, zoberie červenú fixku a mechanicky píše na flipchart Operácia Síkorka, fáza 2.